tomto videu som prežil deň ako Tom Holland. Holland je anglický herec, ktorý hral v rôznych rolách ako Spider-Man, Uncharted alebo aj v rôznych iných. A zaujímavé na ňom je, že veľmi dbá na svoj zdravý životný štýl. Preto by toto video mohlo byť taktiež zaujímavé. Nezabudni mi dať like, odber, sleduj ma na Instagrame, ktorý máš ako vždy dole v popise a my môžeme ísť rovno na to. Dobré ráno, momentálne 7 hodín ráno. Ja som nejak teraz stál ako Tom Holland. Idem sa napiť čistej vody, pretože on si ju dáva tiež ráno. A ako ďalšie by som si mal dať nejaký stretching alebo niečo také na prebudnenie tela a tak, takže ja si pôjdem dať stretching. Takže tak. Ako som hovoril, dám si tu stretching a hodím vám tu nejaké zábery. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. Ja už tu mám moje raňajky, mám tu zase banán, mysli, to sú také moje tradičné raňajky do videí, takže je celkom sranda, že som ich mal skoro v každom videu. No, Tom Holland si dáva tiež niečo také, ovocie, vločky, to som si tam dal. On si teda v proteínovom šejku. Ja ešte proteín akože nepijem, takže si zodám iba takto v jogurte. Ja mám pred sebou prvý tréning a to bude silový, takže si pôjdem zacvičiť brucho a nohy hlavne, takže idem na to. Mám po tréningu, Tom Holland vlastne preto trénuje, lebo hrá rôzne role ako Spidermana a tak, určite ho poznáte z tých filmov. No a ja sa presúvam na ďalšiu aktivitu, ktorou bude až za dlhšie nejaká ďalšia športová aktivita, ale to už vám poviem potom. Ja už som sa presunul vonku, pretože ďalšia športová aktivita bude kardio, takže ja si dám švihadlo a potom si pôjdem zabehať a dám vám tu rôzne zábery. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Už sa presúvame do ďalšej časti dňa, ktorou bude obed. Ten som vám síce nenatočil, ale keď už sme tu, nezabudni mi dať like a odber, keď sa vám takéto videá páčia. A napíšte mi do komentárov slovo Mackenzie, keď ste zostali až tu a budem vidieť, že ste verní fanúšikovia. Ja už som po obede a po obede Tom Holland má nejaký relax a tak, takže ja pôjdem si na chvíľu oddychnúť a potom vám poviem, čo budeme robiť ďalej. Ja už mám po oddychu a teraz som sa presunul vonku. Si tu prší, je tu úplne škaredé počasie, ale je dôležité ísť von a robiť nejakú outdoorovú aktivitu, ak to robí Tom Holland, takže idem si tu zahrať hokejbal a dávam tu pár záberov. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up. Ja som tu na prechádzke ešte po hokeji, bohužiaľ som nenatočil veľa klipov, lebo strašne prší. Aj teraz to musí mať tak pomenej, musí si to viac zakrývať. A kľudne mi môžete do komentov napísať nejaké nápady na videá, keďže keď toto video nedám, tak potom nemám žiadny vlastný nápad momentálne. Takže kľudne mi napíšte nejaké nápady na videá a budem za všetky rád a viacero z nich možno aj natočím, keď budú nejaké dobré, takže určite mi napíšte nápady. Ja už som naspäť Nuka a ako ďalšie sa Tom Holland venuje svojim záľubám, číta, má rôzne akože záľuby, takže ja si poviem čítať, mám tu túto knihu o Cruyffovi a idem si čítať a hodím vám tu timelapse. Teraz tu máme ďalšiu časť dňa a to je nejaká regenerácia, nejaká mobilita, takže ja si dám nejaký stretching, dám si cvičenia s gumami a dávam tu z toho zase zábery ako vždy. Accountant or something sane.
But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity depended on being artistic. Now you wanna strip that away so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Momentálne už som aj po stretchingu, aj po večeri a teraz Tom Holland sa už pripravuje na spánok, ešte hrá nejaké spoločenské hry alebo pozerá film. Ja si pôjdem pozrieť film, takže toto je koniec tohto videa. Nezabudni mi dať like, odber, sleduj ma na môj Instagram, ktorý máš ako vždy dole v popise a pri ďalšom novomenom videu zase čau.